A ty by, prosím ťa, utekaj si to zjesť do izby a zoberaj Peťanovi, dobre? A nezabudni zjesť to meso, aby si mal silu a bielkoviny. Kávu? Co tam ty dvě asi řešejí, co? Nič. Preberajú hovadiny. A medzi tým si občas povedia to, čo chcú. Čo by sme my dvaja ako chlapi aj tak nespoznali. Nie sú ako my. Nejdú rovno k veci. Prejdeme rovno k veci. Si už po prechode? Nie. Ako vidíš, som stále totálne vyrovnaná a mám stále pevné tvary. Potrebujeme následníka. Otehotni s Tibim. Tak som trošku klamala. Som už po prechode. Ale psychická rovnováha a pevné tvary platia. Čo ty nie si? Čo žereš nejaké byliny alebo čo? Nie. Braňo vo mne dokázal udržať vášeň až do konca. To bol naozajstný robár. Mal sebe oheň pekiel. Trasie sa mi z toho kolena. Proč vlastne nemáte dieťa? Možná by bola klidnejší. Raz, keď sme išli okolo hračkárstva, tak som jej povedal, že jedna gumová kačička by sa nám doma hodila. Ty by sa radšej namiesto toho, aby robil deti, chcela hrať s kačičkami. Aha. Tento rozhovor nikdy neprebehol? Nikdy. Rozprávali sme sa o handrách na pohreb.